Схватска организаційного odboru фестивала Червена Ружа 2015 почала з вибором Željka Kovača za нового председателя того odboru, а потім з предзанятих у Керестурському домі культури, котрий з найвекшої міри включені до пририхтовання і запроваджування спомнутого фестивала, Михайло Бодянець і Joachim Rac інформували присутних о планованих змістах і фінансійним плану. Tohoročný 54. pošore festival ruskej kultúry Červená rúža otrímaše u zvyčajeným termínu, a to ostatní víkend u júniu. Toho roku to bude od 26. po 28. júni. Programa koncipovaná tak, jak to i ostatních daskelých rokov bola. A okremný host na tej programy bude i Puls, muzično-tanečný ansámbl zo Sprešova, zo Slováckej republiky. Angažovanie tých, ktorí zabavnej orkestry, národnej orkestry, aranžéroch, vec tých, ktorí budú aranžírať nové kompozície za dzeci, snímať na matrici, dirigenti. Znači, toto všetko košta, môže byť veci jak 600 000, 650 000. Znači, praktično, skoro polovka tých sredstv, ktorí potrební za festival, to ustvari tá nová tvorčosť. За розлику од daských предходних роков, pre veľké trošky toho roku še u Ramíkoch Červenej Rúži neotríma ani jedno zmahanie v sportských baviskoch Jašabakov.